Priatelia, aj vďaka vám, vďaka vašim podpisom sme dnes boli súčasťou komisie o energetike. Myslím si, že boli vypočuté naše problémy, alebo vaše problémy, alebo spoločné problémy ohľadne výstavby veterných parkov a možno sa zase tá naša petícia posunula o trošku ďalej. Radi by sme nám dali vedieť, že tak ako alebo nachádzame postupne cestu, ako meniť ten stav v obciach a v mestách, tak sme dnes započali ďalší veľký krok k tomu, aby sme našli spôsob, ako zrušíme aj tie najväčšie pripravované investície devastačných veterných elektrární. No, ja za mňa poviem len toľko, ako sme s Katkou v septembri slúbili po tých výboroch. Tá komisia, ktorá sa tam vytvorila, je teraz realita a stojíme tu všetci vaši zástupcovia, všetci traja. A môžem povedať, že urobili sme ďalší krok a musím tiež konštatovať, že bez vás ľudí to nejde. Čiže ak budeme kráčať spoločne na tej ceste za Slovensko bez veterných parkov, tak také Slovensko aj ostane. A preto, priatelia, ľudia, uvedomte si, že máte moc v rukách a obec je vaša a vy rozhodujete. Slovensko je naše a verím, že spolu všetko zvládneme tak, aby sa nám všetkým dobre. Ďakujem. Ďakujeme.